Pred malou chvíľočkou sme dorazili z Fínska na Slovensko. Ja iba pripomeniem tým, ktorí nevedia, vo Fínsku sa konala súťaž Nordic Pro, na ktorej Natália Revajová dosiahla životný výsledok, skončila na 3. mieste. My sme sa bavili o tom, že urobíme interview po súťaži, ale nejak sa nám nezadarilo stretnúť sa. Sice stretli sme sa, ale obidvaja sme boli vyťažení, takže robíme to s odstupom času až teraz. Takže Natália, vráťme sa k súťaži. Poďme hovoriť o chvíľkach pred semifinále. Ako si to prežívala ty? Čo si vlastne riešila na poslednú chvíľu? Lebo ja viem, bol som s tebou, že nebolo to jednoduché. Takže zdravím všetkých. Na poslednú chvíľu som riešila vlasy, vďaka tebe, pretože samozrejme som si zvykla na profi súťaži a už máme tým, ktorý sa o nás stará. Sú to vizažistky, kaderničky, samozrejme, ktoré nanášajú farbu, tým, ktorý sa stará teda o farbu. No a stále si to zabukujem, pretože je to veľmi pohodlné. No a tohto roku tie vlasy sa nám nejak, sa jej nejak nezadarili. Sa mi to zdalo nejaké divné a samozrejme, keď som sa stretla s Igorom na prezentácii, tak ten mi to potvrdil, že vyzerám nejak divne a stačilo teda prehodiť 4 vlasy na jednu stranu a už to bolo, si myslím, že úplne iný pohľad. Súhlas, keď sme ťa videli nastupovať na semifinále pódium, tak musím povedať aj za mňa, že si vyzeral najkrajšie. To znamená, nebola si strhaná, vyzerala si veľmi, veľmi dobre, výrazne lepšie ako na poslednej súťaži. Čo ste vlastne s trénerom Milanom Čižekom vymysleli, aby sa tá forma výrazne zlepšila? Tak naďalej som pokračovala v tréningu, vlastne nemenili sme nič iné. Tréning bol trojfázový, tvrdšia dieta, niže tvrdšia dieta, to vlastne pokračovala taká, ako bola, ale ten metabolizmus je už štandardne u mňa nastavený, takže z jednej súťaže, ešte možno, že mi pomohlo aj to, že som sa najedla na tej súťaži, možno opadol ten hlavný stres, samozrejme problémy, ktoré boli, už neboli, no a tak výrazne tá forma bola lepšia. No a samozrejme, čo sa týka tváre, tak vďaka modernej dobe teraz môžem postupiť všelijaké aplikácie a vstrebávanie živín a vlastne tá tvár tým pádom nie je taká strhaná. Vyzerá, výrazne mi tá pomáha salo Natálii Selbekovej. My keď sme sa stretli po súťaži v USA, kde si skončila na 14. mieste, ja som vravel, že nikde nie je napísané, že zo 14. miesta by si nemohla skončiť na to prvé. Nepozeral som výsledkovú listinu, síce majú stiahnutú v počítači. Ako si stala ty bodovaná tom? Aký bol rozdiel medzi tebou, druhou a prvou? Prvé dve mali, tuším, 9 bodov. 8 alebo 9, nie som si istá. A ja som mala 13. A za mnou mala, za mnou si nepamätám, ale bol to taký väčší odstup. Nie som si istá, či nenáhodou 19 alebo 23, niečo také. Čiže vlastne jednoznačne tretie miesto. Čo sa týka prvého a druhého, vyhrala Finka, bola doma, ja netuším, že prečo. Ja osobne by som dal víťazstvo tej ruskej, tej Gamagine, ale to je môj súkromný názor. Je veľmi dobré, že pred nastajúcou súťažnou sezónou, tou sezónou 2014, si dosiahla životný výsledok. Platí to, čo sme hovorili naposledy, bude sa pripravovať aj na muzovanie Classic 4, tak? Samozrejme, na to sa teším najviac, pretože som sama videla, aké je to úžasné mať doma, byť doma a mať vlastne publikum, ktoré vás podporuje. Myslím si, že si to užili obidve Finky, ktoré vyhrali aj figura, aj bikiny. Fakt to hľadisko burácalo a myslím si, že je to úplne iný pocit ísť von, takže verím tomu, že takto si to užijem aj ja, že ma podporíte. Ja som na backstage bol len raz za tebou. Bolo to, myslím, že po semifinále. Nemal som čas ísť sa pozrieť pred finále alebo pred semifinále. Ako prežívali dievčatá tú predsúťažnú atmosféru? Bolo tam vidno nejaký zhon, alebo všetko bolo v pohode? Rozprávali ste sa, bavili ste sa? Tak my sa štandardne nebavíme pred semifinále. Každý má svoje problémy, ale je to úplne iné. Každý teda chce mať nejakú tú chvíľku svojho pokoja a ešte si dorábame nejaké vlasy, nejaký make-up, rozsvičujeme sa, ale potom semifinále už sa vieme tak pekne zgrupnúť a sa všetci pofotíme. A medzi nami nevládne nejaká nevraživosť alebo nejaká nenávisť. Samozrejme, tie také fotky spoločné, môžem sa s tebou odfotiť, to sú také jasné finty, že odfotím sa s toho, čo ma predbehla, určite nemôže byť lepšia, ale ja sa rada odfotím. Kto sa s tebou fotil? Fotila sa so mnou pretekárka z Litvy a ešte niekto, asi nespomeniem kto, pozriem na Facebooku. Litevka je známa, Neve Raskuenty, alebo tak nejak sa volá, ona myslím, že súťažila dokonca aj na Olympii raz.
ak si dobre pamätám. Ona sa vrátila na súťažné pódium po nejakej dlhšej dobe. Nevšimol som si ju. Neupútala ma, ty si ma upútala viac. Pamätám si, keď sme sa rozprávali teraz o tom backstage, že na Arnold Classic Europe, keď si skončila na 4. mieste, vlastne to bol druhý životný výsledok, tak si mi hovorila, že si tam rozdávala medzi devčatami koláče, že si otvorila krabicu s koláčami a že devčatá sa z začiatku tvárili, že nie, nie, a potom, že všetko požrali. Bol aj teraz tam nejaký koláčik? Nemala som koláčik, ale mala som horálku a dala som tu mojej španielskej kamarátke. Sa mi povedala, že toto je slovenský keksík a že ten musí ochutnať, tak bola taká šťastná. Ja im stále niečo darujem, len teraz som bola taká nešťastná, ale neupiekli mi tie koláče. To som chcela doniesť. Vieš čo, keď prídu na Slovensko, na Mozolani Classic 4 alebo Mozolani Pro Classic, lebo tak sa bude volať súťaž, ktorú organizuje Andrej Mozolani, tak budú mať tam koláčov, koľko chcú a odídu zo Slovenska s dobrým pocitom, keď ty vyhraješ, že oni budú na 2., 3., 4., 5. mieste. Spomenula si španielskú kamarátku, body fitnessku, no ja som počul, že to je nejaká mamička, 4 deti, 5 detí, či koľko to detí on má? No, je to Maria Garcia, má 4 deti a my sme spolu strávili potom večer po súťaži takou plnou náhodou, keďže ste nikto na mňa nemal čas a nemali čas a musela som tam sedieť sama, som sa chcela najesť, tak som ju tak stretla vo dverách. Hovorím, že ahoj, kde ideš, že ide sa najesť, hovorím, ale ideš sama? Ono, že hej, tak hovorím, poďme spolu. Tak sme ostali spolu na večeri. Akurát mi napísali na Facebooku, že bol super večer, my sme si same spravili žurku. No my sme museli pracovať, to znamená, my sme posielali fotografie kade, tade, všelikade. Videl som potom večer, že prišiel za tebou aj Milan s pánom Uričkom, ktorí boli rozhodcovia. Čo oni hovorili na tvoje vystúpenie, ako oni zhodnotili tvoju formu? V podstate ju zhodnotili dobre, povedali, že tá forma bola pekná. A že samozrejme uprednostnili teraz dievčatá, ktoré boli o mnoho svalov väčšie odo mňa a tvrdšie, takže ja to berem, pokiaľ sa tak rozhodli. Tak áno, vyzerala som od nich horšie. Nordic Pro rozhodovali európsky rozhodcovia. Ja predpokladám, že rovnaký trend bude aj na Mozolani Pro Classic. Na čom by si chcela ty zapracovať? Čo by si chcela zmeniť, vylepšiť do toho budúceho roku? Tak určite by som chcela trošku popracovať viac na ramena a na chrbte stále. Proste, aby bola tá definícia taká lepšia. Možno iný zadok, skúsim na tom zadku popracovať, keď je pravda, že po porode mi hodne svalov odišlo z nôh, zo zadku, takže zase nerada by som to nejak naháňala naspäť tie svaly, pretože ťažko sa mi zhadzovali nohy. Myslím si, že teraz sú už konečne také tenké, ako by mali byť, ale mohli by byť také hustejšie trošku, takže celkovo popracujem na kvalite vlastne. Čiže vlastne kvalita, tak? Tak. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Pripomeniem, pred kamerou som mal Natáliu Revajovú, ktorá v podstate pred dvoma dňami alebo pred dňom a pol získala tretie miesto na súťaži v profesionálnom body fitness figure. Bola to súťaž Nordic Pro. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, prajem všetko dobre, nech sa darí a ja verím, že rovnako usmievať sa budeme aj po súťaži Mozolani Pro Classic. Pre tých, ktorí nevedia, pripomeniem, súťaž sa bude konať 3. mája. Ďakujem pekne ešte raz. Ďakujem. Ahoj. No ako? Teraz keď povieš, že ideš za Rusom a nie za mnou, tak sa nahnevám. Teraz idem len za tebou. Kvôli tomu, že ťa vyvolali v prvom porovnaní, čiže vo finále si, aká si bola minulého roku? 5. To znamená, že teraz by si mohla tiež skončiť 5, nie? Aj. Počkaj, lebo tu je lepšie. Ale znamená to? Nie, Igor, ešte to znamená, že už neskončím 6. Či? Nie, neskončím. Nie. Podľa mňa akože 5. miesto isté. Ako si sa cítila? Trošku som sa cítila slabo a necítila som svaly, pretože som si nechala doma expandery a rozsvičala som sa iba s ťažkými váhami, ale už sa cítim lepšie. No, neviem, uvidím na fotkách, či som pozovala dobre alebo nie. Bol za tebou tréner? Samozrejme. A čo povedal? Pozeraj, Sean Ray na teba pozera. Sean Ray na mňa pozera už 13 rokov. A Milan, čo na teba povedal? Milanovi sa forma páčila, hovoril, že je lepšie ako v Dallase. Určite lepšie ako v Dallase. Takže uvidíme. Mám dosť málo kil, podľa mňa môže mať takých 48, nemali sme tu váhu, aby som sa odvážila. Z domu, keď som odchádzala, som až 49,
po spustení vody možno aj menej, neviem, musím sa pozrieť na fotky a uvidím potom. No dobre, tak my ideme za tými Rusmi. Rusa má ako kráľa, ja chcem také, takého opatrovníka na budúce. Ako, však ja s ním nemám nič, ja len idem dobaviť mu fotografovanie pre Bory SE. Kvôli tomu, že keď bude sa fotiť pre Bory SE, tak bude tam Jakub jak špion a budeme mať fotky aj my. No idem za ním. To je seriózne. To je seriózny nápad. No nič, ešte sa nám ukáže, ak vyzeráš teraz. Je, sladká. Nebude ich vidno, len sa vytoč. Na to, že máš tesne pred 40-tkou, si myslím, že celkom dobre. Nie, ešte dobre, že som sa dokázala sama upraviť lepšie, ako túto dámy. No, tá haraburda ti urobila veľmi zle vlasy. Ale treba povedať, že kto ťa podnietil. Áno, áno, nebyť Igora a jeho fotografovanie a úprimnosti, tak nepovie, že mám zle vlasy, ale cítila som to, že to je poriadne. In third place, from Slovakia, number 24, Natalia Vinokova. Bobo Masiolide Slovakia, Natalia Vinokova. Kaksi jäljellä, hyvä yleisö. Tuleeko se, mitä sanoo yleisö?